Strach je akoby aj taká moja téma, lebo je to super vec. Najlepšie sa vysporiadať so strachom tak, že treba ísť proste do ňoho. To je jediná metóda, ja som o tom rozprával aj v tej prvej časti, že proste treba si to ochytať a so strachom sa jedine dá vyjednávať tak, že ide sa cez neho, alebo ide sa oproti nemu. Nie je možné utekať pred strachom, lebo my potrebujeme ten zážitok, vlastne, ako som spomínal, tá amygdala, že si tú pamäťovú stopu natiahne, inú pamäťovú stopu si natiahne duša, ktorá sídli v tom srdci, už je to dnes neurovedou preukázané. A zasa ten strach v tej hlave, ktorý vychádza z mentálneho konštruktu, treba ísť cez neho, aby človek vlastne získal tú pamäťovú stopu a mohol to vyblokovať, že to vlastne prežil. Lebo pri strachu sa jedná iba o túto jednu vec, že či to prežijem alebo neprežijem. A tie strachy, ktoré my tu už zažívame v tejto evolúcii, sú už také na smiech. Už sa nám len v hlave zdajú, že sú to strachy, takže na strach najlepší recept je ísť cez neho.